Predstúpili rodoví náčelníci rodu synov Galáda, syna Machira, Manasesovho syna z rodu Jozefových synov, predstúpili a predniesli Mojžišovi i kniežatá a náčelníkom kmeňov túto vec. Pane, pán ti prikázal žrebom rozdeliť Izraelitom krajinu na dedičné vlastníctvo a takisto ti, pane, pán nariadil, aby si pridelil dedičný majetok nášho súkmeňovca Salfáda jeho dcéra. Ak sa však vydajú za príslušníka iného izraelského kmeňa, náš majetok dedičnej otcovizne sa nám odníme a pripojí sa k dedičnému majetku kmeňa za príslušníka, ktorého by sa vydali. Takto sa naše dedičné vlastníctvo umenší. A keď potom nastane pre Izraelitov jubilejný rok, ich dedičný majetok sa spojí s dedičným majetkom kmeňa za príslušníka, ktorého sa vydajú, a dedičné vlastníctvo nášho otcovského kmeňa bude ich dedičným vlastníctvom. Tu Mojžiš na pánov rozkaz nariadil Izraelitom. Kmeň Jozefových synov má pravdu. Pán nariaduje o Salfádových dcérach toto. Ak chcú, môžu sa vydať, ale musia sa vydať za príslušníka rodu ich otcovského kmeňa, aby izraelské dedičné vlastníctvo neprešlo z jedného kmeňa na druhý, ale aby si všetci Izraeliti zachovali dedičný majetok svojho otcovského kmeňa. Preto všetky devy, ktoré dostanú dedičný majetok v niektorom izraelskom kmeni, musia sa vydať za príslušníka rodu svojho otcovského kmeňa, aby si Izraeliti takto zachovali svoje otcovské dedičné vlastníctvo a aby nejaký dedičný majetok neprešiel z jedného kmeňa na druhý, ale aby si všetky izraelské kmene podržali svoje dedičné vlastníctvo. A Salfádove céry urobili, ako pán prikázal Mojžišovi. Salfádove céry Mála, Tersa, Hegla, Melcha i Noa sa vydali za synov svojho strýka. Vydali sa teda za mužov z rodu synov Manasesa, Jozefovho syna, a tak ich dedičný majetok ostal pri čeľadi, ktorá patrila ku kmenu ich otca. To sú príkazy a ustanovenia, ktoré dal pán Izraelitom prostredníctvom Mojžiša na moabských stepiach pri Jordáne naproti Jerichu.